Aj počas dnešného sviatočného dňa dominoval v počasí najmä na západe a severe nárazový vietor okolo 65 km za hodinu. Výrazne sa aj oteplilo, a to najmä na západe, kde bolo okolo 21 stupňov. Veľký piatok priniesol zrejme pre viacerých príjemné počasie, vhodné na oddych v prírode alebo niekde na záhrade. Dobrý večer. Oteplilo sa vďaka prílevu veľmi teplého vzduchu od juhozápadu, ktorý k nám prúdi po prednej strane rozsiahlej oblasti nízkeho tlaku vzduchu so stredom nad západnou Európou a po zadnej strane tlakovej výše so stredom nad Čiernym morom. Zajtra bude toto prúdenie do našej oblasti pokračovať a preto by sa mal vyskytnúť aj prvý letný deň s teplotou okolo 25 stupňov. Celkovo sa bude naša krajina nachádzať v intervale od 20 do 25 stupňov. Zrážky sa v noci a ani zajtra cez deň nepredpokladajú. Vietor bude fúkať od juhovýchodu až juhu rýchlosťou do 40 km za hodinu. Ale v uvedených okresoch dosiahne vietor krátkodobo v nárazoch okolo 65 až 85 km za hodinu. Na horách bude mať silu búrliváka až výchrice s nárazmi nad 110 až 135 km za hodinu. Pred nami je jasná až polojasná noc s postupnou tvorbou ojedinelých hmiel alebo nízkej oblačnosti. Do rána sa ochladí na 12 až 7, v dolínach lokálne až do 3 stupňov. Pred nami je biela sobota, ktorá prinesie možno aj teplotné rekordy. Napríklad 30. marca v roku 1968 namerali v Žihárci 24,7 stupňa alebo v Hurbanove 24,2 stupňa. Zajtra sa tam predpokladá výskyt prvého letného dňa, ktorý určuje hranica 25 stupňov a viac. Na západe bude po rozplynutí ranných lokálnych hmiel prevažne slnečné počasie s prechodne zväčšenou oblačnosťou. Bude mimoriadne teplo od 22 do 25 stupňov. Fúkať bude nepríjemný silný vietor s nárazmi okolo 65 km za hodinu. Na strednom Slovensku bude počasie tiež príjemné, prevažne jasné až polojasné, miestami s prechodne zväčšenou oblačnosťou a s rannými ojedinelými hmlami. Teplota vysoká od 20 do 25 stupňov. No a na východe sa tiež z rána vyskytnú lokálne hmly. Keď sa rozplynú, bude prevažne slnečno, prípadne miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Aj tu bude teplo od 20 do 25 stupňov. Na horách bude zajtra tiež prevládať polooblačné počasie, rušené krátkodobo rannými hmlami alebo nízkou oblačnosťou na podhorí. Vo výške 1500 metrov sa oteplí na 11 stupňov. Jediný problém môže robiť búrlivý vietor až výchrica. Takže ak vás ani to neodradí, buďte opatrní. Tlak vzduchu ten bude zajtra ustálený. Na veľkonočnú nedeľu nás čaká prevažne slnečné počasie s prechodne zväčšenou oblačnosťou a s rannými lokálnymi hmlami. Naďalej bude teplo od 19 do 25 stupňov. Veľkonočný pondelok prinesie šíbačom o niečo väčšiu oblačnosť a do západnej časti krajiny výnimočne aj zrážky, možno aj s ojedinelou búrkou. Stále má byť teplo od 20 do 25 stupňov. Útorok už budeme mať premenlivú veľkú oblačnosť s dažďom alebo s prehánkami, v noci aj s búrkami. Výrazne sa ochladí na 9 až 16 stupňov. No a v stredu bude prehánkové počasie pokračovať s oteplením na 12 až 18 stupňov. Na fotkách, ktoré ste nám posielali na Facebook, vyzeralo dnešné počasie úplne dokonalé. Kazil to len silný vietor. Ten prifúkal popoludní aj oblaky, a to nie len do Piešťan. No a na horách budete Veľkú noc ešte oslavovať na snehu. Na Popradskom plese pribudlo v noci minimálne 5 cm. Zajtra si na juhu užite 25 stupňov, ale opäť v sprievode vetra. Pekný večer. No čo, už si dotrénoval?